Tak, čo všetci tu na Pixel. Dneska si ukážeme, ako chytiť koňa, alebo equisa, ale aj unicorna, jednorožca. Momentálne tu mám jedného, aký je level 20. Tento kôň má ešte špeciálnu variantu, čo je unicorn, bielý s rohom, ktorý sa vyskytuje len jeden na mape. Je extrémne zriedkavý. Už vlastne nie je taký problém, jak to bolo niekedy, že vlastne aj tamenutý sa do toho ráta. Existuje jeden na mape, keď ho tamenieme, vznikne ďalší, sa niekde objaví extrémne zriedkavo a potom vlastne môžeme tamenúť ďalšieho, môžeme ho breedovať. Breedovať môžeme len unicorna s unicornom, nie equisa s unicornom. Dobre, budeme potrebovať jedlo. Jedlo budeme potrebovať simple kibu, to je najlepšie. Prípadne môžeme použiť mrkvu, potom inú zeleninu alebo medjoberries. Ja teraz použijem mrkvu. Je to passive tame, ale nie tak presne jak bežne. Potrebujeme sa k nemu približiť. Keď sa k nemu približíme veľmi, utečie, prípadne nás môže kopnúť. Môžeme použiť Ghillie Suit na to, aby nás bola menšia šanca, že vlastne nás nájde. Dôležitá vec, potrebujete vyprázdniť okolie kvôli tomu, že bude na ňo útočiť skoro každý. A on začne, keď ho začneme tamovať, začne utekať do náhodnej strany. Takže treba si dávať pozor. V tejto oblasti, ak som na Ragnarok mape, môže sa stať, že vlastne tu sa objaví Giga alebo Allosaurus. Dobre, takže prídeme k nemu, stlačíme E a okamžite stlačíme znovu E. A ešte raz budeme jazdiť. Teraz ho potrebujeme nakrmiť. Podstata je tak, keď začne sa hádzať, musíme stlačiť E. Prípadne vpravo dole, keď zasvietí to na žlto, môžeme sledovať vpravo dole aj koňa. Počkáme. Super, zasekneš sa. Keby sa nám nepodarilo trafiť ten okamih, tak nás zhodí a efektivita klesne. Efektivita už potom sa nedá vrátiť. Teoreticky mohli by sme ho uspať a tým pádom by sa to zreštartovalo. No, videli sme, jak to prebujklo vpravo dole. Alebo keď sa vlastne zastaví, začne sa hádzať. A teraz vlastne potrebujeme, už sme na efektivite 59, čiže ešte párkrát to urobíme. Jak hovorím, no teraz, dobre, máme 78, tak isto to funguje aj s unicornom, to aj ukážem. Prípadne, keď už budete mať jedného, môžete ho chytiť s druhým koňom a druhý hráč to môže chytiť. Prípadne ešte existuje možnosť, keď použijeme Vajrena, Argyho alebo niekoho, dáme ho do Taming Pen a tam to budeme vlastne používať. Trošku blbe, že vlastne niekedy do takej strany ide, že môže sa pomaly zabiť. Dobre, už posledný krát nám treba. No, poď. Dobre, podarilo sa to. No, to bolo ako také. Dobre, máme pár základných útokov. Ľavým tlačítkom je uhryznutie, pravým tlačítkom je kopnutie kopytami, čo pridá topor. Momentálne tu nemám nikoho, potom niekoho nájdem. Máme dosť málo života, hlavne toto je nízky level. Mohol by som teraz presadnúť na vyššieho. Staminy máme co lepšie a damage. Dobre, ja presadnem na niečo lepšie. Dobre, toto tu máme 150. Vidíme. Celkom dobré života, ale nie je to až tak veľa. Dobré staminy máme. Celkom dobré weight. Vieme na nich jazdiť aj bez sedadla. Sedadlo budeme mať pri leveli 20. Sedadlo má inú funkciu. Sedadlo slúži na to, pribudne poprvé dodá nám armor a po druhé vytvorí z toho Mortal and Pestle. Takže môžeme vlastne vytvárať cementy paste alebo spark powder, prípadne aj clay. A potom máme redukciu. Máme redukciu na cementic paste, chitín, clay, keratin, sand a stone. Aj achetina paste. Na to všetko máme a súčasne máme možnosť vytvoriť laso. Vieme to vytvoriť len v jeho inventory. A keď máme dostatok materiálu, vytvoríme. Môžeme si to zobrať.
Môžeme to používať len v prípade, že vlastne nachádzame sa na koni. Lasso nám slúži na to, aby sme vlastne chytili zvieratá. Napríklad jeho. Keď dáme K-mod, môžeme ho odniesť. Môžeme napríklad chytiť aj iných. Napríklad máme tu Pteradona. Pteradona dokonca môžeme chytiť aj keď je vlastne uspatý. A my ho vlastne môžeme odniesť. Čo je celkom dobré, lebo vlastne môžeme niekedy presunúť tých, ktorých vlastne sa nachádzajú v takej lokalite nebezpečnej. A viem ho dosť trošku odniesť do bezpečia. Prípadne vlastne môžem ho uspať aj s mojim koníkom. Napríklad, čakaj, toto tu pustíme, použijeme na Doda. Kopneme. A uspali sme ho. Funguje to aj najväčšie veci, hlavne keď investujeme do melee damage. Tým pádom dokážeme uspať oveľa väčšie veci, jak toto. Napríklad, keby som teraz investoval do tohto. A ešte ma napadlo, C-čkový útok je takéto niečo. No, pozrime sa obetný baranok. No, až veľmi som ho tresol. Skúsme ešte raz. Raz. Dobehnem ho. A druhýkrát. Až tak veľa som do toho neinvestoval, ale vlastne na začiatok je to super vec. Hlavne keď máme redukciu a môžeme to použiť ako Mortal and Pestle. Dobre, ešte si ukážeme, kde nájdeme unicorna. Unicorna na každej mape nájdeme niekde inde. Vždy sa nachádza len jeden na celej mape. Až dokedy ho netejmneme, potom, alebo keď ho zabijeme alebo tejmneme, tak sa objaví ďalší. Dobre, keď sa na neho pozrieme, je to vlastne presne to isté, len v bielej farbe a má roh. Teraz keď ho tejmneme, môžeme, odporúčam už rovno použiť Simple Kibble. Priblížime sa. A nepodarilo sa nám. On je ešte viac plachý, jak bežný. Takže teraz potrebujeme, že by sa upokojil. A potom to skúsime znovu. Tu už radšej odporúčam, že by ste si zobrali Jilly Suit. Dobre, čiže teraz sa pomaličky priblížime. A omylom sme zišli dole. A stratili sme 20% efektivitu. Hlavne toto je vlastne 150. Dobre, a keď ho tajemneme, môžeme pozrieť sa, on má vlastne, to sú presne to isté. Dôvod, na čo to robiť je, lebo vyzerá dobre. Chlapec vyzerá dobre. Dobre. Ako inak k tomu asi neviem nič povedať. Ešte na mobile version vie, máme Unicorn Excrement. Ale túto sa mi zdá, že nie je. Ešte dôležitá vec. Vieme s tým zbierať berries. Je to menší jak trike. Ale dá sa, hlavne keď to vlastne skombinujeme s tým, že vlastne vieme to použiť jak Mortal and Pestle, tak my vieme vytvoriť aj narkotika. Dobre. Dúfam, že sa vám to nejak páčilo a uvidíme sa vce. Čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak. Linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.